Ahojte všetci a vítajte na tejto konverzácii o prijímaní a o entitách. Ako sme prišli k takému šťastiu, že tu máme doktora Antonio Matisa dnes, ktorý sa s nami bude baviť na tému, ktorej sa veľa ľudí vyhýba vo všeobecnosti entitám. A potom tam pridajte ešte prijímanie a to je ešte ďalší level. Doktor Dane, môžeš nám povedať niečo, čomu sa ľudia tak vyhýbajú na entitách? Wow. Asi tak všetkému. Môžeme začať iba s náboženskými uhlami pohľadu. Aj ak nie ste niekto, kto je akoby nejak nábožensky založený, ale niektoré náboženstvá až vám zakazujú v podstate sa venovať entitám alebo čomukoľvek, čo je mimo toho ich učenia. Ten uhol pohľadu v niektorých náboženstvách by bolo to, že sa otvárate diablovi alebo démonom, alebo sa dostanete na cestu, z ktorej sa nemôžete potom už vrátiť, alebo budete posadnutí démonmi. Takéto uhly pohľadu. A aj ľudia, ktorí nie sú tak nábožensky založení, nejako je to divne zabudované až do našeho DNA. Mať určité strachy z toho nepoznaného. Tak vo všeobecnosti ľudia sa boja toho nepoznaného, ale teraz začnete sa rozprávať o veciach, ktoré ani len nevidíme s našimi 5 zmyslami. Niektorí ľudia majú kapacitu vidieť reálne duchov. My všetci máme kapacitu vedieť, vnímať, byť a prijímať duchovný svet, tak ako fyzický svet. Ale to nie je niečo, v čom sme boli učení. Nikto nás neučil, ako rozvinúť tento ďalší zmysel. Naozaj je to až s nástrojmi Access Consciousness a rozprávajte sa s entitami. To by bolo asi to najväčšie, ten strach z nepoznaného. Čo to vytvorí, ak to budete robiť mimo nejakého náboženstva. Veľa ľudí má uhol pohľadu a nie všetci veria v duchovný svet. Myslia si, že OK, to je všetko, čo tu vidíme, keď zomrieme, tak nič iné tu nebude. O nich ani nehovorím. Veľa z nás hovorí, ak by sme boli aspoň polootvorení tejto konverzácii, väčšina z nás má uhol pohľadu, že ja nemám dar v tejto oblasti, nemám kapacitu. Ostatní ľudia vidia nejakých duchov, dobre, a ja im zaplatím pár dolárov, aby sa porozprávali s mojou zosnulou starou mamou alebo starým otcom, ale to určite ja nedokážem. Čo je klamstvo? Sú tu všetky tieto mýtusy, ktoré sú spojené s veľa strachom, traumou, drámou. Títo ľudia majú takisto tendenciu, nie všetci, ale veľa z nás si uvedomuje iba tie zlé časti, tie démonické časti sveta entít. Tí, ktorí sa vás snažia zastaviť. Nikto sa nerozpráva úplne o tých dobrých alebo o našich tímových parťákoch. Niektorí od nich hovoria ako o strašných anieloch. Čo ak? A čo všetci tí, ktorí vám chcú prispieť? To je jedna z tých prvých otázok, ktoré pokladám na svojich kurzoch o entitách. Čo ak? Je tam veľa entít, ktoré vám chce prispieť. Všetci sa stále bavia o tých entitách, ktorých zastavujú, alebo robia psychické útoky, alebo čiernu mágiu. To je, áno. Tak už iba to, už by som nikdy nemohol prijímať od sveta entít. Máme tam veľa takých, povedzme, akoby povery, veľa povier. A že čo sa stane o tom, čo by sa stalo, keby sme prijímali od entít. Ale to máme takisto aj normálne s ľuďmi. Toto je, prečo ten človek mi niečo dáva, čo do mňa potom budem chcieť. Choď preč, nechcem to. OK. Takže my ako ľudia s telami alebo entity s telami
Proste ťažko sa nám príjma. Bodka. A keď tam dáte ešte celé to nepoznané kráľovstvo, tak je to zväčšené všetkými tými uhlami pohľadu, ktoré existujú. Náboženstvom, metafyzikou, filozofickými uhlami pohľadu, televíziou, celou traumou a drámou, ktorú vidíte v televízii, čo sa týka duchovného sveta. Ďakujem ti za toto. Keď si ho rozprával, tak mi tam prichádzalo, ako ideme do toho, čo je ťažké, čo je negatívne, čo je ten problém, trauma a dráma, tie zlé veci, ktoré sa stanú. Tak čo si myslíš, prečo tam ideme namiesto toho nekonečného sveta možností? To je super otázok. Táto celá realita bola postavená na strachu. Zapnite si televíziu, alebo ak idete do médií, tak väčšinou z toho je založenom na strache. Nie je to o možnostiach, ale o strachu. A vytvára to veľa polarity. Takže ak ste konštantne v polarite toho, čo je dobré, zlé, strachu, tak to neznie ako keď by ste boli posilnení ako jednota, alebo rozprávajme sa o možnostiach. Je to všetko o strachu. Aby ľudí potlačili z môjho uhlu pohľadu. Aby sa mohli smiať na nás niektorí, že sme úplní idioti. To je môj uhol pohľadu. Aby pár z nich mohlo sa mať dobre a smiať sa na ostatných, ktorí sa boja toho, ako vôbec prežijú každý jeden deň. Bez toho, aby som išiel do svojho príbehu, tak ak by sme vedeli, ako prijímať, bodka, nielen s ľuďmi, s telami, ale z celého sveta okolo nás, to takisto zahrňa iné dimenzie a iné reality. Ak dokážeme prijímať od všetkých, vrátanie bytostí bez tela, bez uhlu pohľadu, tak máme prístup ku všetkým energiám. A keď máme prístup ku všetkým energiám, neexistuje nič, čo by sme nemohli vytvoriť, alebo čím by sme nemohli byť, alebo čo by sme nemohli zmeniť. Ale ak máte uhol pohľadu, ako, kto, kde, kedy, čo môžete prijať a od koho môžete prijať, tak si vytvárate vaše vlastné obmedzenia. 20 miliónov vecí mi napadlo, len som ich zabudol. Tak mi polož ďalšie otázky. Toto je krásna konverzácia. Áno, už si pamätám. To, čo som hovoril, keby sme mali schopnosť prijímať od všetkých vecí, bolo by tu menej samovrážd. Hovorím o tom, lebo možno viete, že moja prvá manželka trpela kedy bola od puberty, mala mentálnu poruchu a ja som zase mal 5. element, čo povedal som, že poď za mnou, ja ťa zachránim, bol som záchrancom, spasiteľom a myslím, že asi viem, že ti môžem pomôcť a asi s tebou aj chcem chodiť a budeme spolu navždy, neboj sa. A ako tá bipolárna choroba bola naozaj na útlme väčšinu času a ono to bolo spojené s akoby uvedomením entít. A keď sa skrývame od našeho uvedomenia, a nie len čo sa týka svetu entít, ale čokoľvek, tak buď to vytvára fyzickú bolesť a utrpenie, alebo mentálnu bolesť a utrpenie. Lebo keď sa vyhýbate energia, musíte ísť do stiahnutia. Keď idete do stiahnutia, to nie je priestor ľahkosti pre naše telo. A ono nás to berie z možností a z tvorby našeho života spôsobom, ktorý je silný a šťastný, tak aby mohlo naše telo prosperovať. Ak by ona bývala schopná príjmať o svetu entí, tak by sa nezabila. Pretože jeden z dôvodov, prečo hovorila, že sa to snažila robiť, bolo, že mala pocit, že je v nej démon. A my sme boli kresťania práve vtedy. Čiže Biblia vám
vlastne sľubuje, že ak odovzdáte svoje srdce Ježišovi, tak vlastne Ježiš, aj boli príbehy o tom v Biblii napísané, hej, že akoby odohnal démonov od ľudí. A ona si myslela teda, že prečo by som tu vôbec mala byť, lebo keď teda Ježiš Ježiš odo mňa nechce odohnať démonov, tak asi je so mnou niečo strašne zlé, prečo by som tu mala byť a takto zaťažovať Antoniho a deti. Ak by nám bolo dovolené ako kresťanom komunikovať a prijímať od vecí akoby mimo Ducha Svätého alebo mimo Ježiša, ako ak ste katolíci, tak dokážete prijímať aj od Márie a od ďalších svätých. Nedokážem rozprávať o ďalších náboženstvách, ale o tomto áno. Mala by iné uhly pohľadu. Mala by priestor, nebola by toľko v tej beznádeji. Takže ja som mal silné presvedčenie. Mám silné presvedčenie o tom, aké sú benefity príjmania. A príjmania od všetkého, nie len od entít. A to nie je za to, lebo entity vám zachránia život. Nie musíte urobiť voľby vy, ale sú tu na to, aby vám prispeli. A áno, akoby diabol vás nepresvedčil, aby ste niečo robili. Ale môžete mať niečo, kedy akoby je viacero démonov, keď robíte nejaké voľby, otvárate dvere niečomu démonickému, len tým trebárs, že strašne súdite za prvé a že ste nevedomí a antivedomí, tak potom dovolíte určitým veciam, aby vošli do vašeho vesmíru a robíte voľby také, že čo sa stalo? Ale je to iba vtedy, keď ste určité veci urobili väčšími, než ste vy. A ona to urobila. Ten svet urobila väčším, než ona. A keď ju Ježiš nemohol ochraňovať, tak bola zatratená duša. Tak, akoby nás oslobodila a ona odišla. Čo bolo zaujímavé. Určitým spôsobom nás, áno, oslobodila. Presne tak. Rôznymi spôsobmi. A my sme ako rodina, aj ja a moje deti o tom sa budeme rozprávať. Áno? Budeme mať, ako sme na tom po 12 rokoch, čo sme začali Access. Tak to je ale téma na iný čas. A toto by mohlo zachrániť životy ostatných. Hej? O to mi ide. Hlavne tí z vás, ktorí viete, že máte kapacitu s touto oblasťou, a môžeme to zmeniť. Alebo nástroje Accessu to môžu zmeniť. A vaša ochota si vyberať. A príjmať. Páči sa mi tá krása v tejto celej konverzácii. Tá sila voľby. To, čo si dovolujeme, aby sme mali v našom svete, nemali príjmať a nepríjmať. Aj smrť. Aj ak trpela, čo vieme, že bolo asi uvedomenie entít a nemala nástroje, aby mala ľahkosť v tej oblasti, tá krása v tej voľbe, aby odišla, aby vytvorila slobodu a priestor pre vás a tá potencia v tej jej voľbe a všetko to, čo ostatní mohli príjmať, vďaka tejto voľbe. Takže tá vec, ktorej sa vyhýbame. A ja dokážem, možno nepočujem ľudí tu, ale Bože, ako si mohla povedať, že samovražda je akoby odpoveď, alebo je to riešenie. Nie, toto nehovoríme. Je to niečo. Je pravda, keby našla Access, tak nepochybujem o tom, že by stále bola nažive. Zároveň sme naozaj využili úplne najlepšie aj ten čas potom, čo to urobila. A ja som začal s Accessom ešte som ani nebol na kurze Access, len som poslal Daneovi e-mail. Myslel som si, že Access bola nejaká malá spoločnosť, ako by som mu napísal svoj príbeh. A Dave mi zavolal do mojej ordinácie chiropraxie, o týždeň
Chcem, aby si vedel, že ti vesmír kryje chrbát. A čo mám robiť? Choď na kurz Bars. A o pár týždňov som zavolal akoby také médií, také jasnovidky alebo tak. Nič to nepovedal. A ona mi povedala, začala mi pokladať otázky. Bolo to všetko po telefóne. A vravela, koľko máš rokov? Znieš naozaj mlado. A vtedy 41 rokov som mal. A ona povedala, si vdovec? Len proste, a nič som mi nepovedal. Áno, za to volám. Potom som si povedala, táto pani je dosť dobrá, že ako by to mala ináč vedieť. O Bože. A ona ako rozprávala strašne dlho. Môžeš sa jej spýtať, prečo to urobila, aj keď ja si poznám tú odpoveď. Ona povedala, že za prvé, tam, kde to bolo to akože super, tam, kde sa nachádzala v tej dobe, a povedala, že vedela, chcela byť väčším prínosom stadiaľ našej rodiny, než by bola, keby žila. To neznamená, že samovražda je nejaké riešenie a tak prosím vás, neskačte z mosta, ak ste akoby nad tým rozmýšľate, alebo tak. Chcem povedať, že je tu nádej a Access má úžasné nástroje, ktoré vám môžu pomôcť, a aby ste mali nástroj na to vytvoriť svoj život taký, po akom túžite. Ona ale takúto voľbu urobila a začala prispievať z tejto druhej strany. A takisto na tej druhej strane sa liečila. Hej? Vďaka tomu, že sme chodili na takéto kurzy, ja a moje deti. A nepôjdem do toho, ako to viem, ale verte mi, že to viem. Ale trvalo to asi 8 rokov. A čo je čas? Čas nie je relevantný. Pre nich nie je relevantný čas vôbec. Takže tí z nás, ktorí možno túžia potom ísť do tohto sveta viacej a rozvinúť si ten sval príjmania s entitami, tak čo je na to potrebné? Tá ochota a zraniteľnosť. To sú dve kľúčové veci. Choďte na kurz, rozprávajte sa s entitami začiatok, facilitátorov tu máme po celom svete, a choďte na kurz. Tam nájdete všetky tie akoby nástroje toho, ako pracovať s duchovným svetom. Časť toho príjmania je ochota ich vyčistiť, keď je to vhodné komunikovať s nimi. Niektorí potrebujú takúto konverzáciu, ako máme trebárs my teraz. A potom existujú aj iné veci. Napríklad niektorí ľudia sú si vedomí 100 000 entít. A takisto sa aj tomu venujeme na kurze, ako sa baviť s toľkými entitami. Potom sa bavíme o portáloch, áno? Keď entity prechádzajú z jednej dimenzie do druhej. Niektorí ľudia sú portály, áno? A vtedy môžu nastávať rôzne takéto psychické poruchy, áno? Ak to pre toho človeka funguje, ok, super. Ak to nefunguje, tak máme nástroje, ktoré dokážu pomôcť, aby sa to zmenilo, aby ste mohli mať ľahší život. A potom čo ešte? A to je takisto súčasťou príjmania a komunikácie a čistenia. Je to takisto súčasťou takej tej... Súčasť toho je aj spolupráca. Áno. Vôbec povedať áno povedať áno svetu entít je súčasť procesu. A aký je kľúč? Aby ste vy boli ten boss, aby ste vy boli tá entita, tá šéfovská entita, áno. Vy máte telo. Keď telo odíde, tak sme stále bytosť a sme potom entitou. Teraz sme entitou takisto, ale s telom. Koľký z vás si možno pamätáte, keď ste boli entita bez tela a chceli ste, aby na vás dávali pozor vaši milovaní a nikto akoby vám pozornosť nevenoval, nevidel vás. Aké je to frustrujúce, keď vám teraz nevenuje niekto pozornosť? Čo? Nie je to trochu, nehnevá vás to trochu? Ešte raz pôjdem do toho času, kedy
zomrela mamina mojich detí, áno, keď sme ju, lebo ako mali sme jej popol, áno. A pre mňa to, a deti moji synovia vykopali dieru pre ten jej popol, áno. A pre mňa to bol úplný bion. To naozaj toto žijeme teraz? A keď sme tam to zahádzali zase pôdou, zemou a kňaz nám povedal, že ona sa teraz teší s Pánom Bohom. Čože? Však mala 30 rokov a jej deti práve teraz vykopali dieru a dali tam jej popol. A ty mi hovoríš, že sa teší s Pánom Bohom? To je kravina. Vtedy som si poprvýkrát hovoril, že vieš čo? Myslím, že to neznamená, že teraz idem teraz do Kolumbie, a budem šťastnejšia. Vtedy som si uvedomil, a mal som to uvedomenie pred Accessom, že sa to stane aj po tom, čo zomriete, že si tam beriete svoje sračky, takže je lepšie sa o ne postarať teraz, ináčej si s nimi budete musieť poradiť potom. Takže to nebolo. A neviem. Asi tak 3-4 roky na to som sa dostal na kurz Entít, odkedy sme ju pochovali. Iba za to, že nemajú už telo, to neznamená, že teraz sa stanú strašne vedomými a takí, akí boli, keď mali telo, takí budú aj keď budú z nich duchovia. Aha, tak to znamená, že ja im môžem prispieť tiež, môžem im prispieť s určitým uvedomením. Aj mne, aj nám môžu prispieť, keď sme ochotní počúvať a príjmať. Tak toto ma dostalo. Jediný dôvod, prečo o tom hovorím, že ja viem, že ona bola smutná ten deň. A roky bola smutná po svojej voľbe. Ja to viem. Možno dostala nejaké uvoľnenie od toho, čo jej mysel a mozog robili, možno, ale viem, že trpela aj ako duch. Ja to proste viem. A nejakú dobu trvalo, než prišla k tomu liečeniu. Tak. Je to krásne a neuveriteľná pozvánka pre inú možnosť a inú úroveň uvedomenia. Hlavne tento čas roku, kedy možno ľudia akoby smútia za tými, ktorí stratili alebo majú stres a nevedia úplne, čo s tým majú robiť. Ako s tým majú fungovať. O akej jednej veci by si chcel, aby ľudia vedieť, čo sa týka príjmaniu od Entít, čo by mohlo vytvoriť viacej ľahkosti. Hlavne tento čas v roku. Super otázka. Páči sa mi, ako si povedala, že ako s tým akoby fungujú. Jedna z vecí, ktorú sa naučíte v Accesse, je, že 99% vašich pocitov, myšlienok, emócií vám nepatrí. A keď som to poprvýkrát čítal, tak som si povedal, počkaj, čo ty myslíš? Ja som naštvaný na túto vec. Ja som nahnevaný na tento pero. Je to môj hnev, viem, že som nahnevaný, lebo toto pero je debil. A to je môj hnev. Potom som sa na to začal pozerať. Ako veľa rokov mi to trvalo, keď som robil Access, že som sa vôbec na to začal pozerať. Na túto možnosť. Vieš čo, neviem. Ja predsa na to myslím. Ja cítim, že moje srdce rýchlejšie bije a tak, lebo sa bojím niečo, bla bla bla. Ja navrhujem opäť s každým pocitom, emóciou, myšlienkou, ktorú máte, jedna vec, ktorú vás učíme je, komu to patrí. Ak 99% času to nie je vaše, tak komu to do prčic patrí. Niekedy možno budete vedieť a niekedy možno nie. A jedna z vecí, ktorú žiadame, je, že je to niekoho iného alebo niečo iné. Ak vnímate, že to je niekoho iného, tak ďalšia otázka sa spýtať, je to niekoho s telom alebo bez tela?
A povedzme, že smútite, hej, alebo ste vystrašení, máte pocit, že ste stratení a máte pocit, že to je niekto bez tela, mohlo by to byť vlastne to, ako vaše telo vníma a dáva vám vedieť, čo sa deje vo vesmíre tej entity. Možno tí sú tí, ktorí smútia, alebo oni sa boja, alebo majú pocit veľkých povinností, starať sa o rodinu a tak, ale nemôžu, lebo už nemajú fyzické telo. Takže ak tieto veci vám vyvstávajú v tele a pociťujete ich, nič z toho vám nepatrí, ale môžete to použiť ako taký znak toho, čo sa deje v tom svete entity. Napríklad, z čoho si frustrovaný, alebo čoho sa bojím. A na kurze Rozprávajte sa s entitami vás toto učíme. Ako sa s entitami rozprávať spôsobom, ktorý im prispieva a prispieva aj vám. Viete prečo? Lebo už sa nebudete cítiť na hovno. Budete schopní to zmeniť energeticky, pretože ste prítomní s tými uvedomeniami, ktoré ste mali, o ktorých ste si mysleli, že patrili vám, ale patrili im. Ako s tým môžete fungovať, alebo čo s tým máte robiť? Tak to, čo si myslíte, patrí buď niekomu s telom, alebo bez tela, alebo môže to byť aj zeme. Patrí to zemi. Len to sú veľmi základné akoby nástroje. Ďakujem ti za toto. A mala som veľmi zaujímavý zážitok toto ráno s mojím telom a s mojím autom. Mám nové auto, už pol roka a bol to krásny príspevok môjmu celému. A mala som menštruačné bolesti a rozprávala som sa s autom a vyjadrovala som vďačnosť a vravela som si, ako môže mať viacej spoločenstva s tebou, ako rýchlo, hneď keď som to povedala, tak sa moje telo sa úplne rozpustilo a tie menštruačné bolesti odišli hneď. Rozpustila som sa do sedadla, áno. A som vďačná za tieto nástroje a za všetky možné entity. To bol super. Skvelý príklad toho, komu to patrí a mať uvedomenie toho, že to je niečo iného a vnímal si, že to bola entita tvojho auta. Takže super. A mať vďačnosť, byť vďačná. Vďačnosť vás dáva do priestoru toho byť s tým vedomím auta. Ja sa rozprávam so všetkým, áno, aj s touto miskou. Bavím sa so všetkom, lebo všetko má vedomie. Krásne. Ďakujem. Naučila som sa to od teba. A máš takisto krásny spôsob, ako si tak veľmi pragmaticky s týmito nástrojmi vo všeobecnosti. To je tak nudné byť pragmatický. Pragmaticky znamená robiť to, čo funguje. Bavíš sa so všetkým, ako keby to bola nejaká osoba. A nie je to nudné, robíš z toho niečo fakt zábavné. Áno. Lebo ja som si uvedomil, že všetko sa baví so mnou. A potom som si hovoril, že nedivím sa, že mám ADD, lebo všetko sa snaží získať moju pozornosť. Áno. Nie sú to iba ľudia s našimi telami. Máš duchov, máš tam stenu, trebárs doma, ktorá by chcela byť zrútená, aby si mal viacej priestoru doma. Aj domáce zvieratá, zem, Bože. Konštantná komunikácia stále. Máme vždy nejaké uvedomenia. Uvedomenia asi o godzilión vecí. A keď nie sme prítomní s tým, čo sme si vedomí, tak potom nás to ovplyvňuje. A ja zdieľam len to, čo som robil. Ani som nevedel niečo. Chcem toto zdieľať. Na začiatku Accessu som si povedala, neviem, či to nie je hovadina. Robil som toľko modalít. Zase ďalšia modalita.
To je jedno. Naučím sa bars, nebudem robiť čistiace prehlásenie, nebudem hovoriť shorts and boys, to je divné. Shorts and boys, to mám ľuďom povedať náhlas spoken pod a shorts and boys. Tak som treba používal nejaký nástroj. Na tomto probléme by som chcel pracovať a zobral som nástroj a som ho používal. A zrazu sa veci začali uvoľňovať a meniť. Bol som šťastnejší. Smial som sa, keď ako malé dieťa, keď vás niekto štekli, áno, nedokážete sa zastaviť. Mal som takéto stavy, keď som dostával telesné procesy a tak, takisto som veľa plakal. Som si hovoril, že wow, asi je na tom niečo. Asi tak o 3, 4, 5 mesiacov, o ďalších 5 mesiacoch som začal používať čistiace prehlásenie a najskôr som bol iba tak v skríni, hej, prvý rok a potom som bol bars facilitátor. Lebo stále som bol v takom, som bol akoby skrytý, hej, som sa schovával, lebo som nevedel, či idem do pekla za to, alebo tak. Ja som skôr vedel, že čo bude akoby cirkevný uhol pohľadu a to bolo v mojom vesmíre. A prečo aj ona sa zabila? Moja prvá manželka bola za to, lebo mala ich uhly pohľadu v hlave. Začal som tie nástroje používať. A keď používam tieto nástroje pragmatickým spôsobom, je to za to, lebo som sa trebárs zobúdzal v mizérii, v depresii. A potom som sa spýtal, aký nástroj tu môžem použiť. Ale nezapamätal som si tieto veci, tak otvoril som manuál a všetko, čo na mňa vyskočilo, tak ten nástroj, ktorý na mňa vyskočil, tak som ho používal 3 mesiace, 3 týždne, 3 dní. A potom som používal zase ďalší nástroj, áno. A potom som mal tieto rôzne zážitky, tieto zmeny. Veľa z toho, čo počujete, že s vami zdieľam, tak to sú každodenné veci. Keď som používal tieto nástroje a oni fungovali. Ani som im neveril, to je tá vec. Neveril som Accessu alebo tak. Mám toľko rôznych príbehov a potom tí všetci blázniví ľudia, ktorí prídu k Accessu a že robia zo všetkého niečo tak významné a vy ste len začali, tak potom si myslíte, že majú pravdu a tak a oni idú do významnosti všetkého, čo si vedomí. Bože, tvoja manželka ma práve teraz dusí. A ja si hovorím, čo? To neznie ako niečo, čo by proste urobila. OK, možno ťa dusí. Tak ako máme tu aj veľa šialencov, áno. Nasledujte to, čo viete, používajte tie nástroje. Kúzlo je v tých nástroje, nie je toľko v ľuďoch, ale sú to aj kúzelní ľudia, áno. Ale ak by ste sa pozerali iba na ľudí, že čo robia, tak by ste boli stále sklamaní, áno. Takže používajte tie nástroje a potom sa veci začnú meniť. Ďakujem ti za toto. To je krásny spôsob, ako toto ukončiť. Ak by ste chceli viacej ľahkosti vo vašom živote, v každej oblasti, aj vrátanie Entít, tak používajte nástroje. Ak ste ešte neboli na kurze o Entít, tak môžete ísť na kurz Začiatok a ako Antony povedal, máme facilitátorov po celom svete a s doktorom Antonym Matisom máme kurz budúci týždeň, budúci víkend, vlastne, ak by ste chceli počuť ďalšie príbehy, aj veľmi nevhodné príbehy. Áno, to by nebol kurz s doktorom Antonym Matisom, keby tam neboli nevhodné príhody. OK, ďakujem za tento dar ešte raz.